Rada učím ženy, aby využívali tie časti svojej osobnosti, ktoré sú tvorivé a slobodné, a aby ich naplno prejavovali. Svoje skúsenosti som vložila do vytvorenia workshopu Rozžiarte svoju skrytú ženskosť. Chcem sa s vami podeliť o to, že sa nepotrebujete skrývať za žiadnu falošnú fasádu, aby ste sa dobre cítili vo vlastnej koži. Stačí k tomu vedomie vlastnej príťažlivosti tak pre seba, ako aj pre iných. Cesta k tomu vedie cez vytvorenie si takého pocitu zo seba, ktorý vás utvrdí v tom, že už teraz ste skvelá a jedinečné, také, aké ste, že na to nepotrebujete nič špeciálne, ani sa meniť, ani pretvárať, stačí tomu uveriť. A s tým vám rada pomôžem. Srdečne vás pozývam, príďte si vyskúšať, aké to je, keď tú vašu jedinečnú energiu rozpohybujeme a premietneme do toho vášho nového, skvelého pocitu zo seba. Teším sa na vás.